Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a tak ako vždy, ani dnes tomu nebude inak, pripíjam na zdravíčko nás všetkých duškom čerstvej, kvalitnej vody. A verím, že to zdravie vám čím ďalej, tým viac začína dávať zmysel, že na ňom pracujete a čo som veľmi rád, že aj vy mňa inšpirujete a stimulujete k mnohým veciam, napriek tomu, že čas Máme asi každý dostatočne vyťažený, ale chcem vás potešiť niekoľkými pozvánkami. Budeme robiť ďalšie stretnutie na tému živý človek. Bude to stretnutie pre ľudí, ktorí sú v začiatkoch, ktorí chcú vedieť viacej o tom, ako funguje živý človek v súvislosti s exekúciou, v súvislosti s úverom v súvislosti s dokumentami, pokutami a všetky základné veci, ktoré potrebujete vedieť na to, aby ste vôbec sa vedeli zorientovať, že prečo ten živý človek sa tu vlastne nejakým spôsobom zjavil a čo od toho očakávať, ako s tým budete sympatizovať. Takže toto stretnutie si zapíšte, bude 20. septembra. 20. septembra, to je stredu, a bude o 16:30. Keďže na takéto stretnutia chodia ľudia, ktorí nie sú tam vítaní, dovnútra bude vpustený len ten človek, ktorý bude u mňa zahlasený cez e-mail. Takže každý, aj kto budete zahlasovať viacero osôb, potrebujem od vás, aby ste mi na mail zdravie zavínač napísali meno každého človeka, ktorý príde a potom následne vám ja do toho mailu napíšem všetko potrebné. To znamená, že kde bude stretnutie a podobné veci. Takže stretnutie živého človeka veľmi podstatné pre ľudí, ktorí sú hlavne úplne na začiatku a chceli by vedieť viac od ľudí, ktorí s tým už robia uh, dostatočne dlho. A takisto tam budem rovnako ako vy. To znamená, že budem tam na načerpávanie informácií, z ktorých si potom sám urobím svoj vlastný záver. Uh, takisto by som chcel pripomenúť, že na septembrový pobyt, zdravý pobyt uh, v údoli bosnianských pyramíd, ktorý začína už túto nedelu, odchádzame ráno túto nedelu a máme ešte stále voľné jedno jediné miestečko a keďže potrebujeme obsadiť pánsku izbu, potrebujeme do partie pána. Takže dámam sa ospravedlňujem, bude to až na budúce, ale teraz, pokiaľ zvažujete, pokiaľ by ste sa chceli k nám pridať, tak pod týmto videom nájdete link, môžete si prečítať veľa informácií o tomto pobyte. Pokiaľ by vás to zaujalo, dajte nám vedieť. No a tí, ktorí nám už celé leto píšete, že kedy bude najbližší kurz zdravého varenia a pečenia s našimi pánmi baklažánmi, tak ten bude v sobotu 23. septembra. Takisto pod týmto videom nájdete link, kde sa môžete na tento kurz prihlásiť. Budete tam mať napísané podmienky. Samozrejme, počet je obmedzený, takže pôjdeme podľa poradia. Kto sa skôr prihlási, tak toho budeme akceptovať. Minule som vám slúbil, že vám poviem o jednom filme, ktorý odporúčam pozrieť si každému a... Napriek tomu, že ten film môže byť zvláštny, hlavne zo začiatku, chcem vám odporučiť, aby ste pri tom filme zotrvali. Ten film má nezvyčajný názov a volá sa P.K. Písmeno P. Bodka K. Bodka. Dá sa stiahnuť, takže buď si ho stiahnite sami, alebo si ho niekomu dajte stiahnuť, ale ten film naozaj stojí za to, ak ste ho ešte nevideli. No a nezabúdajte, že je nesporné, že nás čakajú ešte možno náročné chvíle. Premena toho sveta nech už bude prebiehať akýmkoľvek spôsobom nás bude stať veľa fyzických aj psychických síl. Preto potrebujeme zlepšovať kondičku a nezabudnite, že zdravý duch môže byť len v zdravom tele. Nepodceňujte to. To najhoršie čo sa vám môže stať, že budete potrebovať robiť zmeny, ktoré budú nevyhnutné a budete sa cítiť unavení, alebo budete ubolení, alebo budete mať diagnozu, s ktorou budete potrebovať pravidelne našťovať lekára. Nie je to správne riešenie, ale samozrejme každý si môže vybrať svoju cestu, ale odporúčam každému, kto si nie je istý ohľadom svojho zdravia, alebo sa potrebuje poradiť, je toto najmenej, čo môžete urobiť. Takže ak nemáte niekoho iného, ak nepoznáte iné miesto, dokonca jeden krát, jeden jediný týždeň v celom roku, ponúkame možnosť, že pokiaľ prídete si dať spraviť komplexnú analýzu na našu kliniku celostného zdravia Donitry, tak tí, ktorí prídu v tento jeden týždeň, a to je týždeň, ktorý začína od budúceho pondelka, to znamená, že od 11. do 15. septembra, pokiaľ absolvujete komplexnú analýzu na našej klinike, tak konzultáciu odo mňa budete mať gratis. Toto robíme vždycky, začali sme to, ani neviem presne ten dôvod, ale začali sme to robiť pred pár rokmi a teda každý jeden rok takýto jeden týždeň dáme. Takže prídete, urobíte konzultáciu, urobíte si vstupnú analýzu, komplexnú analýzu vášho fyziologického aj psychosomatického stavu a následne si to spolu odkonzultujeme. Či už prídete osobne na konzultáciu, alebo sa spojíme na diálku. Čo je podstatné, neodkladajte veci, pretože naozaj ten svet ešte nie je pevnými nohami na zemi a to posledné, čo potrebujete, je trápiť sa so zdravotnými vecami, ktoré keď sú ešte na začiatku o to ľahšia situácia, ale naozaj sa to neoplatí potlačať a netreba čakať na akutný stav alebo na stav, kedy budete hospitalizovaní a nebodaj budete potrebovať nejaký zákrok, pretože toto sú tie veci, ktoré potom Idú všetky na úkor vašej práce, idú na úkor vašho zárobku, automaticky môžu ísť na úkor rodiny. Preto nepocente to. Ten komplexný vstup, ktorý u nás robíme, je tak výnimočný, že pravdepodobne ste ešte nikdy nekonzultovali svoj aktuálny zdravotný stav v jednom čase, na jednom mieste. Je to veľmi vzácná vec. Takže ak príjmete aj túto ponuku, nájdete kontakt na stránke KSK zaregistrujete sa, respektíve môžete si zavolať, dohodnete termín a, a urobte niečo pre seba skôr, než to budete musieť urobiť. Vždy sa robí lepšie, keď chcete, keď to urobíte dobrovoľne, ako keď vás to zdravie prinúti. Takže aj takouto troškou veľmi rád prispejem a podporím a ešte raz všetkým nám držím palce. Uh, treba sa už zbaviť všetkých negatívnych uh, komentárov, všetkých negatívnych myšlienok, treba prestať sdielať uh, čokoľvek negatívne, zastrašujúce, pretože niekto to robí preto, lebo je za to platený a pre nás je teraz jedna jediná cesta. Poďme si povedať, akým uh, životom chceme žiť, aký svet si tu chceme vytvoriť. Tých, ktorí zaujala téma živého človeka, stretneme sa 20. septembra uh, ak máte záujem, napíšte na zdravie .sk. pošlem vám miesto stretnutia, pošlem vám podmienky stretnutia a aj tam možno, že nájdete svoju štartovaciu líniu. Takže všetko dobré vám prajem zatiaľ.